Takže Umarex T4E HDR 68, kaliber 68, 0,68. A ideme si vyskúšať Devastátor, špeciálne strelivo. Vyberieme zásobníček, tento zásobník mám pripravený na sebeobranu. Už tu mám tie devastátory a dáme teraz plný tých devastátorov. Trošku nalujeme aj hlaveň. Dáme novú bombičku CO2. Tak, pištoľ máme pripravenú. No a chcem vyskúšať cez takto hrubé mäsko a kosti, ako tu má preráznosť. To je fakt kus mesa, takže keď to aspoň trošku zasiahneš a to aspoň trošku dotkne toho mesa, tak budem aspoň vidieť, že to ozaj môže prejsť aj cez ľudskú kožu, ale tak asi pochybujem, ale uvidíme, či to bude mať vôbec nejaké náznaky prieraznosti. Skúsim to tam montovať. Dobre, takto nejako som to tu skúsil iba dať, lebo neviem inak, jak to umiestniť a skúsime to testovať. Tak skúsime vzdialenosť približne 5 metrov, 7 metrov možno. A skúsime to. Aktivujeme. Vyskočil nám kontrolka a môžeme ísť na to. Prvý zásobník je vystrovaný. Pozrieme sa na tú preráznosť. O, tak pekne, ty kokos. To normálne akože centimetr 2 vnútri. Aj tu sú dobré ďúry. Prejsť neprešla ani jedna, jasné, že tu je na druhej strane aj koža. Ale aj tak akože slušné. Slušné. Skúsime druhý zásobník ešte. Dva náboje som našiel v mese. Môžeme napaskovať. No poďme na to. Skúsime tú preráznosť zo vzdialenosti asi 3 metre.
pozrieme to z tých 3 metrov. Táto jedna ostala normálne v kosti, čiže tuto normálne prelázla, tuto prelázla kosť. A normálne tú guličku normálne odtiaľ katapultovalo. To bude si ešte hlbšie vnútri. No, tak to je sila teda. Keď si zoberiete, že to je 17,3 mm priemer gula náboj, devina má 9 mm, toto má 17,3, tak tá vnútorná gulička normálne vyšla z tohto hodného. Normálne to prerazilo kosť. Hrubú kosť. Aj tu mám ďalšie, táto normálne prešla odtiaľto, hej, až sem to vychádza von. No ako s týmto by som nechcel dostať. No z také blízky si myslím, z týchto 3-4 metrov to môže byť normálne smrteľné, lebo ako to je ozaj, táto preraznosť veľmi silná, veľmi. Prešpikoval to mäso, ty kokos, to je brutál. Potom sa tie guly samozrejme odrážali, jak to bolo na strome. Preraznosť, veľmi silná preraznosť. A túto, všetko sú diery na pol prsta. To je ozaj akože pevné mäso, to nie je akože nejaký oný. A kosť, túto tiež zlomená kosť. No skúsime ešte jeden zásobník. A tu už vymeníme aj bombičku. 10 nábojov je taký plný, keď som povedal taký plný alebo taký silný výkon tých nábojov. Potom už je to dobré. Je tam ešte na 3, na 4 strely, možno na 5, ale to už není v takej plnej sile. Na tú deformáciu to je už potom slabšie. Ešte vymeníme. Zaťahujeme len rukou, ale odťahujeme už imbusák, ale to už sa ťažko odťahuje. Skúsime do toho mesa ešte jeden zásobník. Aktivujeme. Vyskočilo. No a skúsime kvázi jednoručne, keď je vlastne už útočník, dajme tomu, že to vzdialenosť som povedal 2 metre od vás, hej, 1,5 m, 2 metre, kvázi to už je ako priamy útok, že by na vás už bežal zblízky. Skúsime tak rýchlejšie vystreliť zásobník. Budem sa trošku kryť oči. Poďme na to. Tak to je celkom masaker. No toto by bolo, vidíte, zas vnútri normálne jedna, a tak tá presnosť, aby ste to vyťahol som jednu a tu je hneď vedľa nej druhá. Hej, čiže do jedného miesta, dve naraz. Ďalšia. Pozrite sa, všetko priamo v samej hĺbke, toto zlomilo zase cez kosť, hej. Tu máte kosť, cez kosť to prešlo. Tu je ďalšia. Tuto máme vedľa seba ďalšiu. Štvrtá a piatá, hej. Čiže na takú blízku jednoručne. Toto si myslím, že to, keby ste fakt už mali o život, alebo o život, keby fakt išlo už a mierite na hlavu, tak ako na hlavu, na krk. Aj keby mal hrubú bundu, aj cez bundu, ale keby ste mali na hlavu, na krk, tak toto musí zastaviť každého, si myslím, to už je ako bez šance. No, toto je veľmi silné, veľmi. No nejaké náboje som zachránil. Ešte tam na jeden zásobník, tú jednu náplň.
Musíme ešte naplniť. Skúsime, to som strelal s gumovo-kovovými, čo majú tú kovovú guličku, ale gumový povrch. A uvidíme, ako to rozbije tento devastátor. Poďme si to nezavesiť. Tak výstrely budú z poklaku. A cca 5-7 metrov. Uvidíme, čo spraví. Je to sice len kartón, ale tá prejaznosť, to je brutalita. Hej, ako takýto kartónik obyčajný. Však jasno, nič moc, ale je tak brutál.